ktorý tú skupinu vedie v každej formácii a dáva vlastne rozkazy, kedy sú rozchody, kedy točiť a všetko okolo toho. Ale chcela by som povedať, že všetci piloti to majú takisto náročné, pretože... A aktuálne formácia SIAF rozdeľuje sa od boxu tým, že vlastne štvorka zaujala pozíciu tesne za jednotkou, pričom lieta v jeho vrtuľovom úplave a na krídlach dvojke a trojke ostali pozície nezmenené. Po veternostných podmienkách nie je možné držať také rozostupy, hlavne kvôli bezpečnosti, ale naši piloti sa snažia o čo najtesnejšie rozostupy. Je jasné, že ide o lietadlo pre pilotov, ktorí chcú si robiť radosť, chcú chodiť lietať. Je to lietadlo, ktorého náklady sa istým spôsobom dajú zniesť. Tá cena nie je taká ako pri klasických lietadlách. Je to ultralight. Na aké iné úlohy ešte môže slúžiť? Piloti sa stretnú na strede dráhy oproti divákom. Aj zastavia? V jednej trajektórii nie, budú leteť ďalej. Super je, že keď si pilot, nikto ti nedá fúkať. Týmto vás pozdravujú piloti Martin Jakubec, Ivan Olšavský, Radoslav Lipianec a pán vedúci Peter Pavlinský. Páni, ďakujem.